Takže čaute všetci, dneska tu máme nové video zo Fortniteu a v dnešnom videu sa budem snažiť dať Silver jednotku a nezabudnite dať like, odber so zvončekom, ďakujem za 40 odberateľov a ideme na to. Takže už sme v hre a kam budeme padať? Ja by som padol kľudne tu, lebo tu je Kapitán Amerika štít. Predáva ho NPCčko, alebo by som padol do Rebel, ale padnem. Alebo padnem tu. Tam je totiž veľa tých takých čestov, kde vám môžu padnúť marvelské zbrane. Keby som mudnul na land, tak by to bolo zle, ale máme rank protection, takže by to nebol zase taký problém. No super. Takže prvý človek je mŕtvý. Tak, toto video neskončí, dokým nedám Silver. Takže to dúfam, že nebude trvať nejak extra dlho. Ale čo už? Musím dať Silver. Keby to nám vyšlo na prvú hru, tak by to mega super. Naberám asi toto. Ja vôbec neviem, kde sú tie super hrdinské čestky, akože. Viem, že je ich tu dosť veľa. Oberiem to tu formálne. Ale kde sú? To netuším. Tu je jedna normálna. Auto. Keď má to scope, takže bežem asi. Abo nie? Ako? Asi nie. Čo sa pokúšaš? Ty. Mám druhý kill. Neviem, či mám toto brať. Myslím to tak. No neviem. Na miesto shop... Nie, na miesto shopbuildu to neberiem. Keď tak bych čo na miesto shopbuildu. A tak to beriem na miesto toho. A kde sú tie čestky? Chcem otvoriť tie čestky, lebo ja som dobrý ľud. No nič, ja sa vám ozvem, keď nájdem nejakú dobrú čestku alebo kill. Konečne sme našli nejakú čestku. No super, fakt super zbraň. Asi to zoberiem fakt miesto na čoho, ale berem. Keď chcete, tak urobím challenge za 5 lajkov, že budem hrať only Avenger chest. To sú tie veľké. Super hrdinské.
Dobre, ja kašlem na tie čestky, asi mi sa to fakt nechce hľadať celú hru. Radšej by som fajtil, ako mám hľadať jednu čestku, ktorú nájdem, keď asi bude proti mne posledný človek. 38 ľudia proti nám. To už by možno aj mohlo už aj byť ten silver. Podľa mňa, že keď vyhráme, tak je jasné, že už to máme. Keby sa nám podarilo vyhrať korumpou, je to super. Takže idem do trezoru. Tam určite niekto bude. A keď tam nikto nebude, tak ja neviem, čo je to za hra. Stretli sme dvoch ľuďoch a to na začiatku. No toho druhého až tak na začiatku, no. A tam sa streľa. Tam možno zajdem. To kde až fajte? Vás tam. Tak. No a tu už stavba. Nehovor mi, že ešte dole. No jasne. Tak mám úplne, že bol na jeden hit. Ale že úplne na jeden. Dajme. GG. To jak zdrhol. Vedelo mi nevôbec. Asi ja. Teraz keď som strelil asi. No super. O, jaká voda. Taká modrá. Typek. Kde je? Ty. Tak, teraz keby ste vedeli, jak som vyskočil od infarktu. Normálne... Som dostal infarkt. Jak to tá tureta zahučala. Tu je typek. Tu je typek. No. Toto neviem, či bude úplne... Ale to ja ma zabil. Áno, máme silver. Máme silver 34%. Tak to bolo veľa ľahšie. Ako sa zdalo. A získali sme emote. No. To dobrý. To asi za questy, nie? Či? Ne? To ne. Ešte si kláňame vetupa z odmeny. V-bucksy. Ja to robím tak, že proste furt si kláňem každý jeden skin. Tento skin,
A tento si nechám, lebo je to štýl na ňo. A vlastne už mám ten skin, takže štýl si furt claimnem až na konci, keď mám všetky odmeny. Takže teraz je na rade tento skin. Presne tento. Tento štýl znova necháme. A teraz pôjdeme na Kapitán Jones. Si budeme odobníkať. A najprv by som musel dosiahnuť tam level. Tu je takýto bonus štýl. 54. Máme 46. A potom budeme odovníkať Mysterio. Ten Mysterio sa mi páči. A potom zase je tu tento bonus štál. A znova je tu Shuri. A bonus na Statement. A animácia. Takže tak. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nevidíte like a odber. Dali sme silver, ale bez vína. Takže tak. A 5 lajkov a natočíme challenge. A keď dáte 3 lajky, tak vyjde znova nové video a to, že som dal silver, 2. Takže ja sa s vami učím, like, odber a čaute.